$10 000 za jednu SMS. Hlasujte a pomôžte získať finančné prostriedky na výstavbu dopravného ihriska. Prostredníctvom projektu Ben Street ulica Mládeže vytvoríme priestor pre dopravnú výchovu, šport, relax, oddych našich obyvateľov v Bánovciach nad Dubravou. Dobre. Hlasovanie za projekt Ben Street ulica Mládeže je veľmi jednoduché. Otvoríme si jeden z internetových prehliadačov. Nie Operu, tá vraj nefunguje. Do vyhľadávača napíšeme www.shok.sk. Otvorí sa nám stránka občianskeho združenia ŠOK. Klikneme si hneď na prvý článok Ben Street ulica Mládeže, hlasuj aj ty. Následne sa nám otvorí článok, v ktorom si môžete tiež prečítať viac informácií. Vyhľadáte si odkaz na link www.sk komunitné granty, je to vyznačené modrou farbou. Kliknete, dostaneme sa na stránku nadácie VUB. Všimnite si zelený štvorček, chcem hlasovať. Kliknete naň. Následne sa nám otvorí slepá mapka Slovenska, klikneme si na Trenčiansky kraj, TN. A vidíme 3 projekty, ktoré sú vybraté za Trenčiansky kraj. Náš je Ben Street ulica Mládeže, kliknete na zelený štvorček hlasovať. Následne sa vám otvorí okno, do ktorého zadáte svoje telefónne číslo. Po odoslaní kódu v priebehu minúty obdržíte SMS s kódom, tento kód zadáte do toho okna a dáte odoslať. Pokiaľ chcete poslať viac hlasov prostredníctvom jedného počítača, vždy po každom zahlasovaní stránku musíte zavrieť a otvoriť na novo, aby bol hlas zarátaný. Hlasujte a prispejte k zlepšeniu svojho okolia. Hlasujte za náš projekt!